Dobrý deň. V dnešnom videu si povieme, ako by mal vyzerať návrh na rozvod manželstva v prípade, že manželstvo bolo bezdetné. V prvom rade budete potrebovať sobašný list. V sobašnom liste sú uvedené všetky informácie, kde bolo manželstvo uzatvorené a kde je evidované. Tieto informácie je potrebné uviesť do návrhu na rozvod manželstva. Ďalšou podstatnou náležitosťou je, aby ste vedeli, ktorému súdu treba takýto návrh adresovať. Zákon hovorí, že príslušným súdom na prejednanie rozvodu manželstva je ten súd, kde mali manželia posledné spoločné bydlisko. To znamená, nezávisí to od trvalého pobytu ktoréhokoľvek z manželov, ale dôležitý je posledný spoločný pobyt. A ten súd je príslušný. V návrhu treba teda uviesť, komu ho adresujete, kto ho adresuje, kedy, proti komu a čoho sa vlastne domáha. Keď budete písať samostatný návrh, uvedte tam, ako ste sa s partnerom spoznali, po akej dlhej dobe ste uzatvorili manželstvo, prečo ste sa rozhodli manželstvo uzatvoriť, dokedy bolo manželstvo harmonické a dokedy ste ho vy osobne považovali za veľmi dobré. Následne treba uviesť, že aké boli príčiny, ktoré viedli k rozvratu manželstva. Sú to vaše príčiny, ktoré sú subjektívne, ale sú dôležité. Treba uviesť, že odkedy manželstvo neplní svoj spoločenský účel a odkedy si s partnerom nerozumiete. Takisto treba uviesť, že ako fungovalo vaše spoločné hospodárenie a ako fungoval aj váš intimný život a odkedy v podstate intimný život spolu nevediete. Je dôležité, aby ste uviedli, že čo považujete za dôvody, prečo by mal súd rozviesť vaše manželstvo. Či je tam strata komunikácie, prípadne dôvery, prečo si vlastne nerozumiete. Keď tieto všetky skutočnosti uvediete do návrhu, celý návrh sa končí tzv. Petitom. V krátkosti uvediete, čoho sa domáhate. Petit by mal znieť približne následovne. Súd manželstvo manželov Eriky a Petra uzatvorené v dňa toho, evidované v knihe manželstiev zväzok ten a ten na strane tej a tej, rozvádza. V zásade toto je celé, čo by návrh na rozvod manželstva mal obsahovať. V prípade, že ste mali deti v manželstve, tak takýto návrh je potrebné oveľa viacej rozšíriť. O tom si povieme v nasledujúcom videu. Ďakujem za pozornosť.